Dobrý večer, som <laughs> rád, že som teda boli, bol nazvaný, že som postavička, lebo vidíte, moja fyziognomia vlastne naznačuje to, že postavičkou som bol býval a teraz som už vlastne teda e, takým inventárom prešovskej kultúrnej scény. Dnes e, budeme hovoriť o jednom podujatí, ktoré sa nám darí vlastne realizovať už niekoľko rokov, je to medzinárodná výstava kresleného humoru pod názvom Kýchanie mozgu, alebo od kalokagatiek, hypochondrii a späť. Samozrejme, že tento názov od čias antickej filozofie až po súčasnosť má svoje, svoje opodstatnenie. A naviažem na dve predchádzajúce prezentácie, ktoré tu boli. Jednu robila Zaki a Martin. Vidíte, že v podstate si dovolím ako suverénne týka, lebo som najťažší, najstarší, takže vlastne mám už isté právo byť taký trošku blázeovaný. Dokonca sa postavím aj do svetla, aby mi to nerobilo fúziky. A v obidvoch príspevkoch zaznelo čosi, čo malo sociologický charakter. Raz to boli single radicals a smiech, ktorý tam odznel, bol mnohokrát smiechom z vlastnej nemohúsnosti, smútku, krutosti, veľmi ťažko pomenovaný. Ale v každom prípade to bol signál o nás, o ľuďoch, na, na rôznych generáciách. U Martina pregnantne zaznela historická skúsenosť, ktorá tu niekoľko desať ročí existovala a vidíte, že vlastne existuje e, doteraz. Zaznela tam v podstate voľná reinterpretácia postupov z diel, ktoré zachytil Kafka a Orwell. To sú len v podstate také signály, ktoré vlastne voľne korenšpondujú s týmto tuná, čo sme vlastne pripravili alebo čo som teda sa pokúsil pripraviť so svojimi autormi, ktorí sa vlastne tieto súťaže zúčastňujú. Hovoriť o kreslenom humore bez kresleného humoru by asi bolo dosť také neetické a vlastne aj málo zrozumiteľné, takže v tomto prípade si dovolím využiť vlastne autorov, ktorí sú označení, pretože aby sme rešpektovali všetky autorské práva a v tomu, že ide na celom svete, aby som to vedel aj poskytnúť ďalej. Takže vlastne budeme vlastne hovoriť trošku o tom, o tom kreslenom humore. Ja som sa tak zámerne odhalil, lebo vidíte, že som sám sebe manekínom kresleného humora, humoru. Tu mám v podstate aj loga sponzorov, že v tomto prípade dovolte, aby som poďakoval dvom inštitúciám, vďaka ktorých finančných prostriedkom sme získali po tie tri roky podporu. Jedným je Slovenské ministerstvo kultúry a druhým je Vyšegrádsky fond. Takže to je v podstate ako takéto oficiálne z úvodnenie tejto prezentácie a budem asi pokračovať ďalej. Čo je kýchanie mozgu? Kýchanie mozgu je možno, že provokácia prostredníctvom kresleného humoru na situáciu, ktorá nás ovplyvňuje. Viete, ako zámerom mnohých inštitúcií, VIP osobností, celebrít je vlastne to, čo sa deklaruje, že to má byť niečo, čo je ako občianská spoločnosť demokratická s právom názoru. Je to jedna z interpretácií. V jej podtexte niekedy zaznieva to, že slobodný občan, tak ako to bolo povedané, voľne parafrázujem, slobodný je ten, kto nemá čo skrývať, je túto spoločenskú kozmetiku udržať čo najdlhšie, ale samozrejme s tým, že cieľom mnohých inštitúcií, vlád a ukážeme sa vlastne, že to nie je len problém Slovenska, ale je to možno celosvetový trend, je mať servilnú spoločnosť, konzumnú, poslušnú, nekritickú, konformnú v tom najsvetlejšom slova zmysle. Kýchanie mozgu má tri ročníky za sebou a je postavené na témach. Prvou témou bol ideál a idealizmus, druhou témou bol balans alebo rovnováha, tretím bolo brainwashing alebo vymývanie mozgov. Štvrtý ročník, ktorý pravdepodobne bude alebo nebude, má takú ako e, historickú tému revolúcia. Samozrejme, v tomto našom prípade vlastne vychádzame z toho, že tá provokácia týmto kresleným humorom musí mať ako svoju odozvu. Nie je to len ako internetová stránka, ale je to konkrétne realizovaná výstava a má v podstate trošku také netradičné, netradičné umiestnenie. Výstava je inštalovaná v Prešove, v nemocnici, v tzv. starom chirurgickom monobloku. Sú to priestory, ktoré majú tú estetiku, ktorú majú, to znamená tá estetika 70 -t, 80 -t rokov. A v každom prípade vlastne tento kreslený humor tam vlastne z nášho pohľadu zapadol veľmi, veľmi presne. Takže, ak budeme teraz hovoriť o kreslenom humore, alebo o humore, o reakcii, budem sa skôr opierať o, o autorov, ktorí sa vlastne tejto výstavy zúčastnili. Za tie tri roky nám výstavu obostalo zhruba 600 autorov, asi 3000 prác, prevážnú časť mám doma pod postelou, pretože nedá sa všetko inštalovať, aké inštalujeme výstavy v Novom Targu, v Ušorode a v ďalších mestách. Takže to je v podstate ako taký prvok, ktorý vlastne existuje aj v neoficiálnych výstavných priestoroch. Vidíte, že tieto obrázky nie sú vždy tie, pri ktorých padáte od smiechu po stoličky a slzy vám tečú, opakujete si hlášky, ktoré ste zvyknutí sledovať z televíznych seriálov, rôznych a tak ďalej a tak ďalej. Sú to vlastne možnože veci, ktoré zahrávajú sa s poznaním a s reflexiou na toto poznanie. Obidve tieto práce, Jednou je Ilia Kac z Izraela a Gaj Gilbao z Číny. Vlastne hovoria o dôvere, o strate. Pán Boh, ktorý má napísaný list na rozľúčku, stojí na konci, na konci útesu a mysliteľ, ktorý v podstate chce svoje myšlienky, svoje názory prezentovať na verejnosti alebo niekde inde, zistí, že je tam sieťka na motýle, či už imaginárna, alebo skutočná. Angel Boligán je mexický veľmi renomovaný výtvarník, ktorý nám vlastne poslal takisto dve práce, alebo teda viac dve sme vlastne vybrali do, tohto, do, tejto, do tejto prezentácie. Opäť je to výraz, to téma, ktorá vlastne nemá vždy jednoznačné, jednoznačné vysvetlenie. Postava symbolizujúca Ježiša Krista vpravo a vlastne nejaký evolučný mančaft okolo neho, ktorý vlastne funguje, má možno, že viacero, viacero interpretácií. Nemá byť dezuliz, dezilúziou, nemá byť kritikou, vysmechou. Je konštatovaním možno na viaceré typy autorít, myšlienok a predovšetkým na reinterpretáciu posolstiev, názorov, Etických, etických, noriem, ktoré, ktoré, existujú. Michail Zlatkovský, autor z Moskvy, povolaním jadrový fyzik, takisto vlastne reaguje na možnože spoločenské dianie, ktoré sa nás niekedy týka len mediálne, že prostredníctvom správ, ktoré si máme možnosť o 7. naladiť na bohatom výbere nezávislých televízií a komerčných televízií, sme ovplyvňovaní k niečomu, s čím sa vlastne máme stotožniť. Máme sa stotožniť. My nemáme dostatok konkrétnych informácií, nemáme vlastný bezprostredný zážitok o tom, ako, ako svet funguje, čo všetko prináša, aké sú skutočne veci, veci ktoré sú v rámci, v rámci pozadí nejak nastavené. Dôležité je v marketingovej komunikácii, v reklame, v propagácii, v propagande, pre každého promotéra hovoriť nahlas, zrozumiteľne a čím viac tomu menej rozumie, tým je jeho komunikácia intenzívnejšia, hlasnejšia, mesičovejšia, motivuje, presvieča, upresňuje. Všetci sme vlastne v tomto kolotoči a v tomto tlaku informácií, ktoré nás nutia správať sa, piť rôzne kávy, chodiť k urnám, nenávidieť, byť sympatizantom niečoho, opäť vlastne obrazy, ktoré sú vlastne metaforou na tento, na tento, spôsob existencie. Aby sme sa dostali možno aj k takým témam a pohľadom, ktoré sú snáď niekedy zábavnejšie, dostali sme sa k dvom autorom. Ivajlo Svetkov je renomovaný bulharský autor a Peťo Sedlak je rodák z Prešova. Obidve tieto karikatúry, dva tieto obrázky vlastne reagujú na dve témy, o ktorých som hovoril, tá, tá e, práca hore v pravo alebo v ľavo z vašej strany, tých dvoch kocúrov alebo nejakých postav sa viaže na tému rovnováha alebo balans a Peter Sedlák zareagoval na brainwashing. Sám sebe vysávačom informácií, sám sebe interpretom, zdrojom, vykonávateľom pozoruhodná, kresba, pozoruhodný obrázok. Medzi takú veľmi zaujímavú komunitu autorov, ktorí nám obosielajú súťaž, je Irán. Viete, o Iráne vieme toho, to, čo vieme z televízie a niekedy máme možnosť alebo zámer vytvárať si o krajinách, o ľuďoch rôzne stereotypy tak ako sú nám mediálne prezentované. Nebudem, nebudem spochybňovať um, mediálne spravodajstva, ktoré nám hovoria o, o, o agresivite, o atentátoch, násilí, ktoré existuje v týchto krajinách. V každom prípade kvôli našej vlastnej mentálnej rovnováhe, sociálnemu poznaniu, som si dovolil vybrať tieto dve kresby. Pána, ktorá sa, pána, ktorý sa volá Javad Takio. Minulého roku, keď sme hodnotili tieto práce, boli u mňa veľmi, veľmi vysoko hodnotené, pohybovali sa teda v tej, v tej kategórii top. Opäť je to humor, opäť je to kresba, kreslený, kreslený humor v tomto prípade, ktorý vás nerozosmieva. Je to ten humor, ktorý vás možno pri pozeraní sa na tieto obrázky dostáva do situácie, kedy si uvedomíte skutočnosti, ktoré sme si doteraz neuvedomovali a ten mráz po chrbte, ktorý chodí a vysvetlenie symboliky je mnohokrát veľmi, veľmi jednoznačné. Nehra v, tom, v tejto interpretácii len moja nejaká historická skúsenosť. Myslím si, že vlastne cieľom je vlastne odkrývať tie všetky poznania, mašinérie, ktoré, ktoré existujú. Vrátim sa k interpretácii a k prezentácii Martina pred chvíľočkou, ktorý vlastne hovoril o istej hierarchii administratívy, ekonomiky, zámerov, komunikácie, ktorá je, hovorím, ako je, je to problém, ktorý existuje na celom svete. Neviem, koľko finančných prostriedkov sa investuje do, verejnej, do výskumu verejnej mienky, ale viem odhadnúť, koľko asi môže ísť do vytváranie nejakých marketingových posolstiev, ovplyvňovanie správania sa ľudí a ich konania. Aby sme vlastne takúto trošku menej radostnú interpretáciu dodržali, opäť tu vlastne máme iránskeho autora Nagmiho Hamidiho a Olega Kustovského z Kieva, ktorí sa vlastne vyjadrili k téme brainwashing, vymývanie mozgov. Vymývanie mozgov tak ako pekne znie, alebo je to taký ako módny termín, Opäť máme byť asi pozorní voči tomu, čo počúvame, čo, čo sme vlastne ako cieľová skupina na to, aby sme zmenili svoje postoje, aby sme na niečo reagovali. Opäť ako tá, tieto vytvárne práce sú, sú reflexiou. Odrážajú niečo, čo v podstate ch charakterizuje týchto ľudí ako istých, nielen citl citlivých občanov, ale ľudia, ktorí možno, že nesú v sebe aj takúto značku ako nejakého infanteribla, stále toho väčšného dieťaťa, ktoré má ten vyplazený jazyk voči nejakej autorite, nech je akákoľvek. Či sa pohybuje vo vašom batoliacom veku, alebo či sa z ňou dostávate do pozície, kedy vám hrozí dôchodok. Pri autoritách sa vlastne zdržiavame, zdržiavame stále. Samotný mozog nie je priam dvakrát fotogenický na to, aby ste ho kreslili, malovali alebo vytvárali. On sa vlastne v tých témach ukazuje ako nejaký vizuálny, vizuálny prvok a na strane druhej tie témy sú natoľko široké, že vlastne dokážu, dokážu interpretovať aj tie myšlienky, ktoré ten mozog produkuje, ovplyvňuje, aké vlastne tie, tie hierarchie autorít dokáže, dokáže pomenovať, stotožniť sa s nimi alebo byť, byť v opozícii. E Ambrez Borta, Rumunsko, Leslie Ricardi, Uruguay a Vareli Lutov, Bulharsko. Pri všetkých troch prácach sa máme možnosť stretnúť s tým vzťahom k autorite. Autority sú skutočne základná téma, ku ktorej sa vlastne títo autory vyjadrujú. Samozrejme, viete, aj v tom, v tom množstve obrázkov, ktoré nám chodí, priemerne je to cez tisíc asi, asi na, na jedno kolo, tak sa vlastne dostaneme k tomu, že veľké množstvo tých obrázkov sa opakuje, nie sú také ako invenčné, ale to, čo prichádza a čo je dobre, tak skutočne ako prináša veľký, veľký prínos vlastne pre ľudí. Jednak pre to cieľové publikum, jednak pre samotných autorov, pre imič e, nás ako organizátorov, s tým, že máme dobrých autorov a kvalitnú porotu. A hlavne, že je to, použijem svoje obľúbené slovo, reflexia obrana voči bulvarizácii kultúry, voči bulvarizácie života, kvality života, ak to chceme nejak takto pomenovať, a hlavne voči tomu, čo, je nie pekný termin, ale existuje, voči servilite. Pavel Tausik, výtvarník, medzi 70 a 80 bývalý pracovník, tuším, vydavateľstva Roháč v bývalom Československu poťažmo Československej socialistickej republike, ktorý neskôr odišiel do vtedajšieho západného, Nemecka, Meli Belotária z Albánska a Geza Halás Maďarsko. My sme sa dotkli možnože aj takého typu alebo takej témy, ktorá vlastne rezonuje kdesi s čiernym, s čiernym humorom, je vlastne opäť tá možnosť interpretácie javov, v skutočnosti, ktoré sa niekedy zdajú jednoduché, niekedy sú u nás zažívané ako nejaké, nejaké stereotypy, či už je to vlastne pri ľuďoch, ktorí sa pohybujú medzi 20 a 30 a budujú si svoju kvalitu života, či je to predstavenie single radicals, či je to interpretácia, ktorú sme videli v úvodnom videu, americkej psychologičky, opäť je to vlastne možnosť, možnosť chápania a možnosť interpretácií. Vľavo je pán Ešon Kulov z Uzbekistánu a Štefan Despodov z Bulharska. Pre nás je vlastne veľmi dôležité, aby sme mali tých autorov veľmi, veľmi kvalitných. Myslím si, že bývalé krajiny tzv. socialistického bloku majú ten kreslený humor na veľmi vysokej úrovni. V časoch budovania rozvinutej socialistickej spoločnosti sa mnoho ľudí snažilo pracovať s jednotajom, s metaforou, s náznakom, ktorý v podstate ako bol čitateľný pre každého dramaturga ako podtext. V tomto prípade je v rámci Európy veľmi silný balík autorov, balík autorov, autory, ktorí vlastne prichádzajú z Bulharska, z Polska, z bývalých krajín Sovietského zväzu, to znamená, či je to Ukrajina, či je to Rusko, Pomene vlastne už ako z krajín, dajme tomu, ako je Kazachstan alebo Uzbekistan, ale máme, dajme tomu, Sejrana Kaferliho z Azerbajdžanu. A to, čo je zase zaujímavé, je práve ten Irán a Turecko. Autori, ktorí pravdepodobne aj tým, že žijú v tom prostredí, reagujú na skutočnosť, ktorá ich obklopuje a musia sa vlastne k nej, k nej vyjadriť. Ak som teda hovoril o krajinách, ktoré majú ako silné zastúpenie medzi dlhoročné veľmoci v oblasti kresleného humoru patrila Československo a v tomto prípade naši partneri z Českej, z Českej, republiky, ktorí majú silné základy aj v tom výtvarnom humore. To znamená, nie je to len ako jednoduché pomenovanie symbolické, znakové nejakého stavu, ale že to vlastne funguje na báze, na báze aj takej skúsenosti toho výtvarného humoru, aj keď všetci autory, ktorí sú ako kvalitní, už svoje pionierské a adolescentné roky preskákali viac ako pred 4 desiatkami rokov, a grupujeme sa teda ako z ľudí medzi tou 50-kou a, a viac. Vpravo vidíte tento klaus, klau, klaunský senát s tým záchranným kolesom. Vpravo autorom je pán Pavel Matuška a predseda Českej asociácie karikaturistov pán. Vřetislav Kovařík poslal vlastne psychiatra, ktorý pečiatkuje správnosť myslenia. My sme dodržali vlastne všetky také tie zásady, ktoré nám vlastne ako káže tento nejaký, nejaký dramaturgický plán. Pri ukončovaní tejto prezentácie opäť vlastne Aleksandr Umiarov na tému brainwashing, Mosen Zarafians z Iránu a... Roman Peškov, takisto z Ruskej, Ruskej, federácie. Myslím si, že zatiaľ vaša koncentrácia hovorí o vysokom stupni pozornosti, čo ma vlastne veľmi teší. Možno, že ten úsmev príde niekedy mimovoľne neskôr a možno, že vlastne v rámci debaty si o niektorých veciach ešte, ešte pohovoríme. Dievčina, ktorá opatruje svojej kráľovskej korunke trojského konia, bola práca, ktorá bola ocenená pred troma rokmi. Autorom je Veselin Židarov z Bulharska. Pán Fernando Pica z Argentíny naznačil svoju mieru slobody alebo vzťahu k voľnosti veľmi takým ako poetickým, metaforickým obrázkom a Seyran Kaferli z Azerbejčanského Baku, v prvé etape nám poslal 15 obrázkov, tak som potom rýchlo musel napísať, že 5 je tých dôležitých a myslím si, že vlastne táto metafora je veľmi pôsobivá. Viete, pri porotach sa stretávame s takým názorom, keď je ten humor veľmi filozofický, keď je nezrozumiteľný, že keď sa pozriete na nejaký obrázok, mali by ste sa zasmiať, malo by tam byť niečo, čo vám ako trošku tu hemisféru ako, ako pošimrá alebo rozosmeje. V tomto prípade som teda ako si vybral aj také veci, ktoré, sú jed, ktoré majú vlastne ten humor v sebe iný. Pán Valentín Družin, ten mládenček, tam teda ako práca týchto dvoch kuchtíkov, ktorí sú, pochádza z Ruska, tohto roku mal druhú cenu. Luz Dešmacher z Belgicka pod umeleckým menom Öseker poslal túto dámu, ktorá sa stala vlastne istým symbolom alebo veľmi rozšíreným obrázkom pre časť mojich kolegí, ktoré si tento obrázok nechali zväčšiť a vytláčiť. Ak ste si pozerali Tedovskú stránku, tak Pola Sejková, ktorá štartovala vlastne ten prvý blok, bola druhá v poradi, tak je tam odfotená takisto s týmto obrázkom. Pán Valery Kurtu, tuším Bulhar, ktorý žije už dlhé roky v Nemecku, má v podstate tento svoj obrázok mačky, ktorá vlastne vytvára nejaký symfonický koncert pre svoje obete myšie, mus musculus, ako sme sa včera dozvedeli, v televíznej súťaži. A Oleg Gucol z Minska zase nám ponúkol obrázok tohto povrazolesca s jeho vernými následovníkmi. Pre mňa tieto obrázky majú mnohokrát ako postatne hĺbší význam, a mnohokrát sa vlastne na ne dívam, nie teda pri príchode tých prác, kedy, kedy si robíte také prvé rýchle pozerania a selekciu toho, čo pôjde na tú výstavu, čo áno, čo nie, čo má, dajme tomu šancu, ale je to reflexia. Výhoda náš starších je teda do istej miery poznanie, ktoré nebolo vždy radosné, ale bolo. Je to vlastne investícia do myslenia, do estetiky, do názorov a do istej opatrnosti. Slovenskí autori sú zastupovaní už takou stálou garnitúrou, ktorá vlastne tvorí dajme od tých 70. a 80. -tých rokov, ktorú zastupuje ten obrázok vpravo, jeho autorom je architekt pán Bobo Pernecký a vlastne patrí už k takým ako skúseným, renomovaným autorom s výrazným grafickým štýlom. A ja som si dovolil vybrať dvoch autorov, ktorí nie sú až takí známi. Dokonca bol som milo prekvapený, keď som videl práce Radoslava Repického, autora architekta, tuším, z Michaloviec, a pána Jozefa Grušpíra, ktorý nám vlastne naznačil ako ten twitterovský alebo komunikačný sociálno-sieťový syndrom, do ktorého sa vlastne niekedy zamotávame chtiac, niekedy nechtiac. V závere je to v podstate ako také obľúbené rozľúčkové, Roz, ro, ro, obľúbený rozlúčkový obrázok, aby som teraz dodržal nejaký mužský rod, lebo mi vychádzalo iné ako v strednom rode. Takže pán Sergej Veľmoško, Rusko, postavičky dvoch priateľov, ktorí sa o seba stále opierajú a prechádzajú vlastne etapami života bez akýchkoľvek veľkých úspechov, len úradnícke tašky vlastne symbolizujú možno, že ich ďalšie, ďalšie postoje. Vladimír Semerenko, obrázok, ktorý v podstate nosím aj na svojom vyšportovanom tele, teda duševne vyšportovanom tele, aby to bolo ako nejak, nejak presné, e, reprezentuje možno, že čosi, čo sa kedysi si preko, prekoveme koveme, meče na pluhy. E, nie na pluhy, na pluhy. To znamená, že vlastne opäť nejaká, nejaká symbolika, skôr historická, a prenesená do súčasnej, súčasnej doby. A Anžel Boligán, bez komentára. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Bol som rád, že som mohol odprezentovať vlastne takúto, takúto aktivitu. Budem rád sa pôjdete pozrieť do nemocnice nielen kvôli, kvôli chorobe, ale že v tom monobloku si budete mať možnosť vidie, pozrieť aj túto výstavu. A dovolte, aby som teda urobil ešte jedno také ako malé, taký malý komunikačný appendix. Ja keď som sa dostal do tej náhradnickej sekcie, tak som si vlastne uvedomil, že tento TEDx je vlastne pokračovaním nejakej, nejakého formovania komunity, ktorá vlastne pre prečo bola stále zaujímavá. Vidíte, že ten podtext, ktorý vlastne bol inšpiratívne východné Slovensko, alebo ten pracovný názov, neviem, či sa ešte používal, alebo či ste ho používali, prečo prešov, je vlastne takou akousi odozvou. 70. a 80. roky v Prešove boli veľmi bohaté na kultúrne aktivity. Vznikali nielen umelecké telesa, ale vznikal tu jeden dôležitý fenomén a to bol kultúrne pripravený divák. To, čo nám trošičku teraz, ako tak by som povedal, odchádza a možno, že, nie, ne, možno, že je to nedostatok, nedostatok príležitosti, ale v každom prípade budem rád, ak tento TEDx bude tým priestorom, takým bodom, kde sa ľudia budú môcť stretávať, kde sa budú môcť rozprávať a kde možno, že vzniknú nejaké ďalšie zaujímavé kultúrne počiny, lebo vlastne tá kultúra je takým ako nejakým light motivom vlastne aj pre toto stretnutie. Ďakujem vám pekne za pozornosť a prajem vám príjemný zbytok dňa.